Rusko chce kontrolu nad celým Donbasom a južnou Ukrajinou, aby prepojili ruské územie s Podnesterskom. Pápež zrušil júnové stretnutie s hlavou ruskej pravoslávnej cirkvi Kirilom v Jeruzaleme a pri Kieve našli viac ako 1000 mŕtvych. Je piatok, 22. apríla. Moje meno je Zuzana Kovačič-Hanzelová a toto je všetko podstatné, čo sa dnes stalo vo vojne na Ukrajine. Na tomto dieli spolupracoval aj Matúš Krčmárik. Cieľom ruskej armády je získať úplnú kontrolu nad Donbasom, povedal pre ruskú štátnu agentúru TASS generálmajor Rustam Minekajev, zástupca veliteľa centrálneho vojenského okruhu. Kontrolu chcú Rusi aj nad južnou Ukrajinou. Ak by ruská armáda ovládla južné pobrežie, prepojila by ruské územie s moldavským Podnesterskom, ktoré ovládajú proruskí separatisti. Ukrajina sa obáva, že ruskí vojaci v Podnestersku, ktorých počet sa odhaduje na približne 1300, by mohli otvoriť ďalší front vo vojne. Moldavsko aj separatistické úrady v odštiepeneckom regióne však toto tvrdenie popreli. Minekajev hovorí o údajnom útlaku ruských hovoriacich obyvateľov v Podnestersku. Podobné argumenty Moskva používala predtým, ako pred mesiacom a pol napadla Ukrajinu. Boje na východe sú čoraz intenzívnejšie. Rusko v noci zasiahlo ďalších 58 vojenských cieľov na Ukrajine vrátane miest, kde boli sústredení ukrajinskí vojaci, sklady paliva a vojenské vybavenie, informovalo ruské ministerstvo obrany. Tvrdí, že letectvo zasiahlo 3 ciele aj s pomocou vysokopresných rakiet. Moskva uviedla, že okrem iného zničila aj batériu systému protivzdušnej obrany S-300. Tieto tvrdenia ale nie je možné nezávisle overiť. Rusko v piatok útočilo v blízkosti obce Zaričné a naďalej sa pokúša o postup v okolí mesta Rubižne v Luhanskej oblasti. Boje tiež pokračovali v okolí mesta Popasna, ktoré je podľa ukrajinských armádnych zdrojov už čiastočne ovládané ruskými jednotkami. Ťažké boje, rovnako ako počas uplynulých niekoľkých dní, tiež zaznamenali v okolí okresného mesta Marinka. Rusko nateraz vzdalo snahu ovládnuť oceliareň Azovstal v Mariupole. Namiesto toho spustilo blokádu areálu. Úplný pozemný útok Ruska na oceliareň by si pravdepodobne vyžiadal značné ruské straty, čo by ešte viac znížilo ich celkovú bojovú schopnosť, uviedlo v správe britské ministerstvo obrany. Rusko predtým uviedlo, že Mariupol oslobodilo. V areáli sa však stále nachádzajú ukrajinskí vojaci aj civilisti. Ruská armáda je podľa vedenia ministerstva obrany pripravená umožniť civilistom odchod z továrne, ak budú mávať bielou zástavou. Tvrdí, že ľudia môžu odísť na ruské alebo ukrajinské územie, aj keď v posledných týždňoch prichádzali z Mariupola správy, že civilistov nútene presúvajú do Ruska. Od začiatku ruskej agresie voči Ukrajine zneškodnila ukrajinská armáda 21 tisíc ruských vojakov, uviedla v piatok ukrajinská armáda. Okrem toho zničili 176 ruských lietadiel či 838 tankov. Informácie sa nedajú nezávisle overiť, Rusko podobné údaje nezverejňuje. V Kievskej oblasti našli v posledných dňoch 1084 tiel civilistov zabitých ruskou armádou. Podľa veliteľa Kievskej oblasti Andreja Nebitova bolo až 75% týchto ľudí zabitých ručnými zbraňami, čo môže naznačovať cielené zabíjanie alebo popravy. NATO sa musí vyhnúť priamej vojenskej konfrontácii s Ruskom, ktorá by mohla viesť k tretej svetovej vojne, povedal nemecký kancelár Olaf Scholz, keď sa ho pýtali na neschopnosť Nemecka dodať ťažké zbrane Ukrajine. To je dôvod, prečo je o to dôležitejšie, aby sme každý krok veľmi starostlivo zvažovali a navzájom úzko koordinovali, povedal Scholz. Pre mňa je hlavnou prioritou vyhnúť sa eskalácii smerom k NATO. Preto sa nesústreďujem na prieskumy verejnej mienky a nenechávam sa dráždiť prenikavými hovormi. Následné chyby by boli dramatické, dodal nemecký kancelár. OSN obvinila Rusko, že na Ukrajine podniká kroky, ktoré môžu predstavovať vojnové zločiny. Patrí k nim aj bezohľadné bombardovanie, ktoré pripravilo o život civilistov a viedlo k zničeniu škôl aj nemocníc. Ruské ozbrojené síly bez rozdielu ostreľujú a bombardujú obývané oblasti. Zabíjajú pritom civilistov, ničia nemocnice, školy aj ďalšiu civilnú infraštruktúru. To všetko sú kroky, ktoré môžu predstavovať vojnové zločiny, hovorí úrad Vysokého komisára OSN pre ľudské práva. OSN zároveň potvrdila, že od začiatku ruskej invázie zdokumentovala a overila 2345 zabitých civilistov a ďalších takmer 3000, ktorí utrpeli zranenia. Vieme, že skutočné čísla budú oveľa vyššie, keď výjdu najavo hrôzy, ku ktorým došlo v oblastiach intenzívnych bojov, ako je Mariupol, povedala šéfka úradu Vysokého komisára OSN pre utečencov Michelle Bacheletová.
Pápež František zrušil stretnutie s hlavou Ruskej pravoslávnej cirkvi a dlhoročným spojencom prezidenta Vladimíra Putina Kirilom. Uskutočniť sa malo v Jeruzaleme 14. júna. Pápež pre argentínske noviny La Nación povedal, že musel pozastaviť plánovanie stretnutia, pretože vatikánski diplomati oznámili, že takéto stretnutie by mohlo v tejto chvíli spôsobiť veľa zmetku. Kiril minulý mesiac podporil ruskú inváziu a tvrdil, že Rusko vstúpilo do boja, ktorý nemá fyzický, ale metafyzický význam. Stal sa jedným z najvýznamnejších podporovateľov vojny a viacerí pravoslávni kňazi ho obviňujú, že požehnal vojne. To bolo všetko podstatné, čo sa stalo v piatok vo vojne na Ukrajine. Do počutia opäť cez víkend.